Hodnotný umelecký zážitok pripravili divákom v Liptovskom hrádku členovia netradičného speváckeho zoskupenia z Nitry. Zvláštnosťou hudobného prejavu tejto skupiny je spievanie typu a kapela, teda bez orchestra. Zaujímavo vyznelo tanečné číslo dievčat domácej súkromnej základnej umeleckej školy v spojení so spevákmi Close Harmony Friends. Do programu koncertu vhodne zapadlo uvedenie ďalšej knihy z histórie Liptovského hrádku od renomovaného historika Petra Víteka s názvom Významné osobnosti hradného a komorského panstva v Liptovskom hrádku. Pri listovaní v matrikách okolitých farností som zistil, že to sú významní ľudia, významných celoeurópsky významných rodov. Tam sa objavujú rakúske, talianske rody, niektoré maďarské, české. Myslím si, že to bude zaujímavé pre čitateľov a samozrejme prínosné aj pre vyučovanie regionálneho dejepisu. Čo vlastne tá kniha znamená pre mesto Liptovský hrádok? Tak ja by som chcel ako pôvodne hrádočan dať takýmto spôsobom hold tomuto mestu. Spievajúci umelci dokázali svojimi orchestrálnymi skladbami bez hudobných nástrojov vytvoriť atmosféru doby, keď ešte kráľoval swing a černošský jazz, a podarilo sa im hrádockých divákov doslova zdvihnúť zo svojich miest. Bol to skutočne vydarený mikulársky darček.